Poď sa so mnou pozrieť, ako vyzerá môj long run. Teda nie je až tak long, ale tak čo už. Práve som sa vydal z Pravenca na Vyšehrad a je to nejaký 15-kilometrový okruh so 400 výškovými. Ale to Nathanaelovi zase nestačilo, takže vypisoval svojej trenérke, či si môže túto trasu aspoň kúsok predĺžiť. No a že hej, takže dneska vám ukážem trasu, po ktorej ste na Vyšehrad ešte asi že nikdy nešli. Začíname na Praveneckej Vatre a odtiaľ ideme cez kopec Starý Háj, ktorý je trošku kvrčí a je tam asi nejakých 200 výškových na 1,5 km. Ale ten výhľad je akože fakt nádherný, aj keď sa trošku zapotíte. Počasie vyšlo krásne a ja som sa ako správny bežec vybral v tom najväčšom teple. Sledujem si tepy, lebo v Iklusy chodím len do 150. No, kopeček začína. Kopec je známy tým, že tu je veľmi veľa medveďov. Neutekaj! Nestíham! Ty, počkaj, jeden. Tak nie. V 50. rokoch tu bola postavená triangulačná väža, prezývaná aj Bravenčianska Eiffelovka. Na vrchole síce nie je žiaden výhľad, ale počas stúpania sa otvárajú viaceré brány s výhľadom do celej doliny. Prvý kopec máme za sebou, čaká nás skalnatý zbeh. Ja som tu medveďa ešte nestretol a to som tu veľmi často, ale aj tak mám stále rešpekt. Teraz nás čaká dlhá cesta pod týmito stĺpmi, ktoré vedú až do Budišu. My sa odpojíme pri známom hríbiku, ktorý sa volá Pod stĺpom a pokračujeme po červenej na Vyšehrad. A tu už sa nám konečne ukazuje výhľad na túto krásnu skalu. Prebehneme lúkou a začíname poslednú etapu. No a sme skoro hore, musíme to stihnúť do hodiny. To ešte stíhame. A sme hore. Tu si chvíľku užijem výhľad, oddychneme si asi minútu a pol a vlastne to je celý čas, čo sme boli na vrchole. Otáčame sa a ideme zase naspäť. Naspäť idem tou istou cestou zase až po stĺp, odtiaľ sa odpojím a takto rýchlo prebehnem. A to je v podstate všetko, pretože sa mi vybil mobil, pretože som si ho zabudol nabiť, ale pokračoval som až na Handrársky kríž nad Nedožermi, na Ostrú lúku, odtiaľ som si šiel dole naspäť do Pravenca a vyšlo to nejakých 18 km a presne 701 metrov prevýšenie. Napíš mi, na aký kopec by som mal vybehnúť na budúce a možno spravím o tom video.